moja hora. Hej, poštári, čo sa stalo? Prečo si taký smutný? Ahoj, deti moje zlaté. Chcem vám všetkým poďakovať za veľmi krásne privítanie a vám, moji milí, že ste deťom knihu ukrátili. A aby ste mali na čo spomínať a nezabudli na tento krásny deň, mám pre vás jedno veľké prekvapenie. Poďme svoju rozsvietiť tento nádherný vianočný stromček.